Rok 2020 bol pre nás iný a ani tento rok sa nezačal s nejakou veľkou zmenou. Momentálne máme lockdown a všetky obchody, centrá, kina aj školy sú zatvorené. Preto aj tento reportážny príspevok vzniká na diaľku online. Ako sa darí v tejto dobe predaju kníh? Je o knihkupectvá záujem? Čítajú ešte ľudia niečo inak ako digitálne? Opýtali sme sa knihkupcov. Ste knihkupectvo, ktoré funguje v Žiline už pomerne dlhú dobu. Ako vnímate túto zmenu, ktorú situácia s koronavírusom priniesla? Snažíme sa ju vnímať pozitívne, aj keď je to pomerne ťažké, keďže sme podnikatelia a musíme predať nejaké knižky. Snažíme sa využívať všetky možnosti, ako osloviť našich zákazníkov a snažíme sa takto virtuálne vlastne komunikovať s ľuďmi mimo knihkupectva, pretože do nášho knihkupectva, ktoré je veľké, krásne a plné kníh, nemôžeme nikoho pustiť. Máte pocit, že ľudia majú záujem o knihy aj v tejto dobe? Myslím si, že áno. Len musíme hľadať cesty, aby sme spolu vedeli komunikovať v online priestore a fyzicky už potom vieme doručiť knižku buď priamo ľuďom domov, alebo si ju prídu bezpečne vyzdvihnúť v knihkupectve. Čo sa tohto týka, je pravdou, že proste ľudia neprestanú čítať. A keď sedia doma, tak čítajú viac. Ja tiež prečítam viac kníh ako po iné mesiace. Proste som viac doma, mám viac času čítať. Opýtali sme sa ľudí, ako vnímajú knihy v tejto dobe. Kedy si naposledy čítala nejakú knihu? Knižku som naposledy čítala v sobotu. Ruby Redfordovú, to je vlastne taká detská detektívka. A v nedeľu hneď na druhý deň som čítala túto hviezdnu oblohu, ktorá je o hviezdách. Spomenula si si na knihy aj teraz, keď sme viac doma? V tejto koronakríze som si spomenula na knihy, ale bola som strašne zaneprázdnená školou, takže som nemala vlastne ani čas na tie knihy. Veríme, že záujem o knihy sa nevytratil ani v tomto období.